No, čaute, ja som Vilo a študujem tu už 8 rokov. A teda štúdium som predĺžil, ale vôbec mi to nevadí, pretože som ten čas využil efektívne a nikdy som nedával tú školu nejak na prvé miesto, pretože som mal iné aktivity. Ako študujem medicínu aj. No a už sa teším, že to skončí. No ale za tie 2 roky, čo som predĺžoval, tak to prispelo k mojej formácii. A vlastne som aj potreboval trošku vyzrieť. A nič menej som tu potom stretol priateľku, za čo som ako vďačný. A také miesto v Olomouci pre mňa je určite významné, tak to je Svätý Kopec, kde chodím veľmi často. Je to také sväté miesto, tam sme sa v podstate nejak aj dali s priateľkou dokopy. A jednak tam chodím na kole, keďže to je jediný kopeček v okolí. A nachádzam tam taký kľud, no. A to bolo aj prvé miesto, kde som bol, keď som tu bol na prijímačkách na začiatku. A na základe toho som sa rozhodoval, že prídem sem. No a absolvoval som aj púť potom z kopečka na hostín a tak ďalej. A proste mám tam aj známych, čo tam bývajú. A Môžeš vypichnúť nejaký konkrétny moment, ktorý si ty tam, akože bys popsal třeba nieco, co si tam zažil? Moment, no tak A nebo přímo tady třeba tady, tak na zbrojce. Tak v zbrojke tu som presedel spustu hodín, že? Ale na kopečku, tak priateľka, ktorá sedí za mnou, pretože sa hanbí, tak sme sa tam nejak počas farského dňa dávali dohromady. A dodnes sme spolu a plánujeme spolu budúcnosť a tak ďalej, že to bol taký Boží zásah. No a k tomu príbehu by som ešte dodal to, že som sa tu potom nejak hudobne rozvíjal popri kapelách. Jednu som založil, v druhej hrajem. A za to som takisto vďačný, pretože to bolo také efektívne využitie času a vďaka svojim koničkom si privyrobím na tú školu. A Olomouc mám strašne rád a proste určite sa tu budeme vrácať. A tam řekni niečo o tých kapelách. Tak jedna kapela, to je Medic Band. To som založil na fakulte, pretože v slabosti je najväčšia sila, tak vtedy to vznikalo. A funguje dodnes, ale už vlastne ja končím, takže to sa bude rozpúšťať. Sú to všetci absolventi vlastne fakulty, alebo ešte študenti, ako našej lekárskej. A zložili sme hymnu pre školu, takže niečo tu po nás zostane. A tá druhá kapela, to je Jammers. Hrajeme plesy, svadby, zabavy. A proste je to také veselé a proste som rád, že som tam. A potom máte nejakú zajímavú storku s práve třeba z jednou z tých kapel, ktorú ste prožili jako tady třeba na nejakým olomouckým, třeba na plese vaší fakulty lékařské, třeba s tým Medic Bandem. Tak tá storka, tam ide o to, že keď som to dalo. Něco konkrétne, akože třeba něco úplne, kdyby som něco vypíchal, že byste, že třeba tam je najčarovnejšie to, že tam je 8 ľudí a keď som to dával dohromady, tak som ani neveril, že to sa to podarí a všetko to išlo veľmi hladko. Vznikli sme skoro a potom sme veľmi skoro začali hrať, ale hrajme iba pre fakultu. Ale potom si nás začali ľudia pozývať aj na svadby, ako takí naši spolužiaci, čo nás potešilo. A napriek tomu, že nie sme nikto nejaký profesionáli, tak dohromady tam je tá sila, že dáme tú energiu ďalej a preto sme mali ten úspech. A to je to, čo by som chcel vypichnúť, že nemáme nejaký konkrétny príbeh, ako každý náš výjazd bol nejakým príbehom. Ale tak jeden z tých výjazdu popíš. Tak to sme cestovali napríklad na Slovensko na svadbu do Liptovského Mikuláša, tam do kopcov. Keď sa spolužiak sa tam vlastne si bral našu spolužiačku, tak si nás pozvali a trvali na tom, aby sme tam hrali. No a bol to veľmi pekný zažitok, keď sme tam proste cestovali a tá svadba bola úžasná. Dobre sa nám hralo a sme spolu strávili proste víkend. Bolo u nás postarané a tá partia proste bola dobrá a stále je. Ale niečo konkrétne, tak ono, vtipkujeme, srandujeme vždy, ale nejakú srandu, vtipek, môžeš povedať? Srandu, vtipek. No, tak ono, neviem, či sa to tu úplne hodí. No, ale keď tak neviem, nebudem ho menovať. Kolem Olomouce, třeba, co sa stalo v Olomouci? Nejaká sranda, vtipek? Fú, to teraz takto vyťahlo niečo. To neviem.